Niektorí sa zrejme chystajú aj na návštevy. No malo by to tak byť, lebo však navštevujeme sa samozrejme a aby to bolo také, že šťastné a slušné, tak o tom nám povie odborník na etiketu Jakub Abraham. Pekné dobré ráno prajeme. Krásne dobré ráno. Vítaj v Teleráne. Existujú nejaké všeobecné pravidlá, ako by sme sa mali počas Vianoc a návštev správať? Vy to chcete tak na kľúč všetko Chceli by sme. najlepšie, však nie je tvoju, taká je odpoveď, nie je tvoju. Tak ďakujeme Jakubovi Abrahamovi. Dovidenia. Pokračujem, nepracujem takto skoro ráno. Nie je tvoju, pretože asi dobre viete všetci, že záleží to od konkrétnej návštevy. Či idem niekomu cudziemu, alebo idem sa predstaviť prvýkrát ako nejaký partnerka k tým novým svokrovcom, alebo ako to nazvať. Áno. Čiže nie je tvoju. Musíme to tak všelijako ako v celej etikete zadefinovať konkrétne. No a keď už si povedal túto modelovú situáciu, že partnerka ideme prvýkrát k svokrovcom, k starým rodičom, tak ako čo najlepšie možno zapôsobiť a čo sa patrí v podstate? Je dôležité niečo priniesť, samozrejme. Teraz si netreba lámať hlavu nad nejakými ťažkými darčekmi, niečo také osobné je najlepšie, to znamená nejaké maličkosti. Jednak keď je to na Vianoce, jednak keď je to aj prvé stretnutie, dajme tomu. Takže netreba zabudnúť na darček pre hostiteľku, to znamená kvety pre dámu. To je taký základ stále, to snáď Môže byť aj vianočná rúža? Vianočná rúža? Tak to je strašne originálne. Pýtam sa, preto sa pýtam. Áno, tak daj nejaký konkrétny typ. Môže byť. Neviem konkrétne kvety, ale tak... Je dobre si zistiť, čo má svokra rada a priniesť jej to? Je dobre si zistiť, či nemá alergiu na niečo dopredu. Lebo to by mohli byť veľmi pokazané potom sviatky. Aj svokra hneď môže byť nie celkom príjemná, takže pozor na to, či nemá alergiu svokra, potom aj na nás môže mať alergiu. Ale teda áno, zistíme si kvety, môže byť vianočná rúža, prečo nie. Pre pána domu, keď to poviem tak veľmi vznešeno, teda pre jej manžela niečo prinesieme, samozrejme klasiky od fliaš, keď pije, nepije, to je naozaj drobnosť. No a potom sa rozhodneme, že ako budeme postupovať v ten daný večer alebo deň, je dobré vyvíjať nejakú iniciatívu, pomôžem, napríklad chcem pomôcť umyť napríklad riad. Aj keď to nerobím, hej? Aj keď však o to ide, robiť to, čo nerobíš. O to ide potom, čo v živote už robiť nebudeš. No, to ide. Takže takto nejako približne. Sú nejaké témy, do ktorých by sme sa počas Vianoc nemali púšťať? To sú tie klasiky, také tie small talkové témy, ktoré by sme nemali rozvíjať všeobecne. To znamená nejaké pálčivé témy, hybu nielen vianočným časom, ale všeobecne. To znamená politické otázky. Určite tam nepatria nie iba cez Vianoce, ale všeobecne cez nejaké návštevy a sviatky. Takže tomuto by sme sa mali vyhýbať a aj nejakým takým rodinným záležitostiam citlivým, keď sú nejaké, vieme o nich dopredu. Treba si zistiť, treba sa pýtať dopredu, aby sme neboli prekvapení. Jakub, predsa len k Vianociam patrí tá štedrovečerná večera. Ak sme zvyknutí z domu na niečo iné, a je to tento prípad, že sme zrazu v inom prostredí, poprvýkrát, môžeme aj nejakým špeciálnym, slušným spôsobom niečo odmietnúť, čo nám nie je príjemné, alebo by sme mali v tej rodine dodržiavať aj tie ich zvyky? Tak pozrite sa, tak ako kultúra, tak aj Vianoce sú o tom, že sú rôznorodé, nie sú rovnaké všade na svete a všade na Slovensku. A napokon aj tie naše, ktoré si myslíme, že sú naše, sú poskladané z niečoho. Áno. To znamená, že toto je asi aj odpoveď na tvoju otázku, že snažíme sa možno rešpektovať aj tie iné zvyklosti, ochutnať, veď nebuďme takí úplne uzatvorení. Môže to byť dobré, keď nám to vyslovene nechutí a vieme, že to nebude dobré, tak to zistíme, keď to ochutnáme. No a keď ochutnáme a nechutí nám, ako slušne povedať, prepáčte... Je dobre znova vedieť dopredu, že čo sa vie podávať. Hanka sa pozerá. Môžeme sa napríklad vyhovoriť na alergiu, že na toto mám alergiu. Vymyslím si rýchlo, že toto mi nerobí dobre. Lucia, dobre. To je dobre vedieť dopredu. To je dobre vedieť dopredu, lebo však asi vieme, že na čo ideme, alebo čo sa vie podávať, ale samozrejme dneska tie alergény, to je taký kríž každej hostiteľky, tak treba vedieť dopredu, či tam niečo nie je. Či u kvetín, alebo aj u jedla, takže áno, je to rozmýšľam nad tým, že keby som povedal, že ale u nás doma sa to úplne inak robilo. Prečo to vy robíte takto? To asi nie je dobrý začiatok. No tak to by som potom už tam druhýkrát asi nešiel. Nie. Možno aj k tým darom, lebo však obdarúvame sa a aké dary možno zvoliť v prípade, že aj v tomto prípade, že ideme niekedy prvýkrát, už si treba dať veľmi záležať na tom? Ťažkú otázku mi dávaš, aké dary zvoliť, to je znova taký univerzálny kľúč. Myslíš na tú návštevu prvýkrát? Áno, napríklad. Hej. Iba to asi čaká, alebo... Nie, Ježiš, ja som šťastne ženatý.
kamaráty už niekoľko rokov. No dobre, ale napríklad, keď sme pri daroch, hovorí sa, že nemali by sme dať partnerke, žene alebo komukoľvek napríklad hrniec. Čiže existuje aj séria nevhodných darov, ktorým sa Existuje, vyhnúť? samozrejme existuje. My najlepšie poznáme, tak tých najbližších, keď poznáme, my vieme, čo si môžeme dovoliť. Aj recesistické darčeky, humorné darčeky, tie idú naozaj najlepšie. Ale tak keď ideme na takúto návštevu, kde chceme taký istý honor si zachovať aj u tých napríklad rodičov, tak to musíme voliť veľmi decentne, dietne a tak neutrálne. To znamená, že naozaj na čo bude gazdinke druhý hrniec, tak jej radšej dáme, neviem, dohodnem sa s tou partnerkou, že či niečo spoločné, alebo prispejem na niečo hromadnejšie. To sú vždy také praktickejšie dary, ako keby mala 10 kvetináčov nejakých šmolkových. Ja si celkovo myslím, že spotrebičia potreby do domácnosti ako kuchynský robočas v jednom, metla, hrnce sú nevhodné darčeky, lebo radšej možno každá žena ocení, keď dostane, ja neviem, nejaký poukaz do nejakého salóna alebo niečo podobné. Dobre, ty si vycvičený, ty už vieš. No vidíš, máš to. Dobre je vraj aj vedieť, kedy z návštevy odísť. Dobre je vedieť presne, kedy odísť. No, tak keby som mali teraz podľa tých skript etikety, ktoré som si ja tak v hlave teraz otvoril, tak, alebo ja to tak aj študentom hovorím, keď ich učím, že keď sa druhýkrát ponúka káva, že dáte si kávu druhýkrát, tak vtedy už treba odísť, lebo že kávu však už sme mali. Aj tu už je toľko hodín, už by trebalo. Takže dá sa to takže ale nie každý vždy odchádza aj po druhej káve a už tam zostávajú aj na tretiu kávu. Takže treba potom ponúknať asi čaj. Ja som si raz išla aj už lahnúť a stále boli a stále bola návšteva doma. Ale pohode, veď ja som s tým v poriadku. Takto to robí ale ja som naozaj nevládala. Moja manželka to robí ešte originálnejšie. Ona začne tak normálne, že už brať takto, že tak... A už to nosí do umývačky. A tí ľudia stále sedia. Tak si hovoríme, OK, asi je im dobre u nás. No. Ale jeden taký grif možno nie ešte na koniec návštevy, ale na začiatok, lebo všetci sa hanbíme, keď tam sú tie chlebičky na stoloch slovenské, keď prídeme napríklad na tú návštevu k rodičom a podobne, tak teraz zobrať si, nezobrať si, zobrať si, čo máme. Viete, čo máme urobiť? Alebo kto má čo urobiť? Hostiteľ ponúknuť? Nech sa páči, ponúknete sa? No tak to urobí, ale aj tak si nikto nezurobí. Na zdravie, je to pravda. Tak Ďakujem. aký je druhý krok? No najlepšie, keď si tá sama hostiteľka zoberie ako prvá. To znamená, zoberie si, ona začne jesť a tým posmelí vlastne všetkých a zoberieme si aj my. Toto je dobré vedieť, to som tiež. Ale keď nechce, aby sa to zjedlo, tak si nedá. Dobre, ďakujeme veľmi pekne za úžasné tipy, za návštevu. Všetko dobré, hlavne zdravie. Tešíme sa na spoluprácu v roku 25.